66 dní do Vianoc, 200 g horkej čokolády, zalejeme vriacim maslom, rozmiešame vajíčka, cukor a sol, vyšľaháme do hustej peny, primiešame do čokolády, premiešame, aby sa všetko pekne spojilo, pridáme preosiatú múku a kakao. Premiešame, cesto dáme do formy s papierom na pečenie, pečieme 20 minút na 175 stupňov. Brownies máme upečené, vyzerá skvelo. Teraz ho môžeme zničiť. Premiestnime do misky. Zhorela mi čokoláda. Nikdy nedávajte rozpúšťať čokoládu do sklenenej misky. Pridáme roztopenú čokoládu, mascarpone a vypracujeme cesto. Zabalím do potravinovej fólie a nechám pol hodinu v mrazničke. Mám stuhnuté. Urobím taký valec, aby som si mohla rozdeliť rovnaké kúsky. Vytvarujeme kúžel. Najprv do guličky dám na nejakých 20 minút do mrazničky, aby mi na nich rýchlo tuhla čokoláda. Roztopím si čokoládu a postupne budem na stromčeky lepiť tieto raňajkové dobroty. Je to celkom pracné. Po jednom si tie stromčeky vyberám z mraziaku. Z dola nahor sa to robí oveľa lepšie. Posypem nevlhnúcim cukrom. Také pekné, že mi je to ľúto ochutnať. Ahojte!